Milí kamienkári, naša skupina Veselé kamene Nitra každým dňom rastie a noví členovia prichádzajú s rovnakými otázkami, tak som si pripravila krátke domáce video a verím, že zodpovie najčastejšie otázky a pomôže vám namaľovať krásne kamienky, ktoré odolajú aj nečasu. Kamienky. Budeme potrebovať samozrejme kamienky. Ak do tejto zábave prepadne, tak to bude veľa kamienkov. Ideálne sú riečne kamienky, okruhliaky, pretože sa na drsné kamienky maľuje oveľa ťažšie. Kamienky si najprv umieme skefou, prípadne aj mydlom, aby sme ich zbavili nečistôt. Farby. Aké farby sú najvhodnejšie na maľovanie veselých kameňov? Najlepšie sú akrylové farby, pretože sú bez zápachu, dobre sa miešajú a po zaschnutí sú vodeodolné. Môžeme použiť farby z obchodov s umeleckými potrebami a na podkladovú farbu sa dajú úplne super použiť aj akrylové farby v plechovkách, ktoré sa dajú kúpiť v bežnom obchode farby Lachy. Ako najlepšie naniesť podkladovú farbu? Najrýchlejšia je metóda tupovania, kde farbu nanášame buď špeciálnym tupovacím štetcom alebo obyčajnou špongiou. Výborná pomôcka sú aj gumené rukavice, ak nechceme mať farbu na rukách aj za nechtami, pretože tá čierna sa vysvetľuje komplikovane napríklad ľuďom, ktorí nemalujú. Akrylové farby sa nemusia riediť vodou, ak však máme staršiu farbu, ktorá je suchšia, dá sa pridať malilinko vody, farba však rozhodne nesmie stekať. Pomôcky. Ochranný igelita alebo papier, štetce prípadne paleta. Ak sa chceme s farbami pohrať a miešaním si vytvoriť rôzne odtiene, použijeme paletu. Nemusíme ju kupovať, ja mám najradšej napríklad takú čokoládovú, ale aj kúsok kartóna je super. Existujú rôzne typy štetcov, sú však naozaj veľké rozdiely v ich kvalite a teda potom aj v kvalite maľby. Detské štetce sú na bežné veľké vzory postačujúce, ak však chceme maľovať detaily, prípadne obrysy, určite odporúčam profesionálne štetce. Bodkovacie tyčinky a perá. Asi ste už niekde videli kamienky s bodkovanými vzormi a kladli si otázku, ako niekto nakreslí také dokonalé bodky. Takže tajomstvo tam v podstate ani nie je, ide o správne nástroje. S bodkovacími tyčinkami alebo perami je to fakt jednoduché, detičky to baví a výsledok je pekný. Tyčinky sú plastové a farbu nanášame akoby pečiatkovaním, takže namočíme koniec tyčinky do farby a potom ju pritlačíme o kamen tak, aby farba o malý kúsok pretekla cez okraj tyčinky. Bodkovacie perá majú kovové hroty rôznych veľkostí a fungujú úplne rovnako. Akrylové fixky. Ak nemáme chuť na štetce a chceme maľovať rýchlo a presne napríklad s detičkami, výborným riešením sú akrylové fixky. Fungujú trochu inak ako obyčajné, pretože akrylová farba v nich je tekutá a je potrebné fixky pred každým použitím pohrkať, aby farba bola naozaj síta. Budeme počuť takú kovovú guličku vo vnútri. A určite farby hrkajme iba so zavretým vrchnákom, ak nechceme mať pomaľovaný celý byt. Aj pred prvým použitím, alebo aj keď sme fixku dlho nepoužívali, mali by sme ju znova spojať v dni tak, že hrot zatlačame o papier opakovane, až kým sa nenasaje do toho hrotu farba. Centrofixky. Centrofixky sú najjednoduchším a najrýchlejším riešením, ak chceme maľovať veselé kamene. V porovnaní s akrylovými farbami majú výrazne nižšiu kryciu schopnosť, takže žltú centrofixku na tmavom kameni určite nebude vidieť. Ale čierna centrofixka je fakt užitočná, ja ju napríklad používam na kreslenie obrysov v kombinácii s akrylovými fixkami alebo farbami. Špeciálne fixky na kamene alebo keramiku. Existujú aj fixky na kamene alebo keramiku v rôznych farbách, napríklad metalické sú veľmi efektné, majú lepšiu kryciu schopnosť ako centrofixky a sú lacnejšie ako akrylové fixky. Označenie kamienka. Kamienky značíme na zadnej strane, napríklad centrofixkou, napíšeme tam názov Veselé kamene a poštové smerovacie číslo, ktoré pomáha pri vyhľadávaní kamienka za pomoci funkcie lúpa. Kamienok môžeme potom rýchlo vyhľadať v ktorejkoľvek kamienkovej skupine. Ak je kamienok dostatočne veľký, napíšeme inštrukciu, čo má nálezca s kameňom spraviť. Napríklad nájdi, odfoď, zdieľaj, ukry, prípadne koľko sa zmestí. Ak máme ešte stále miesto, môžeme napísať aj predpokladaný dátum uloženia, aby nálezca mal prehľad alebo takú predstavu, ako dlho kamienok putuje. V našej skupine máme teraz výzvu s názvom Veľkonočné kamienky Nitra a do tejto maľovačky sa môže každý zapojiť tak, že namaľuje nejaký kamienok s veľkonočným motivom a dozadu okrem tých bežných informácií napíše aj NR 2021, ktoré umiestni do tvaru veľkonočného vajíčka a bude to znamenať, že tento kamienok sa vydal na svoju prvú cestu práve v Nitre v roku 2021 na Veľkú noc.
Bezfarebný lak, aby kamienky vydržali čo najdlhšie a aby zvládli aj zlé počasie, určite je dobre ich zafixovať ešte bezfarebným lakom, pretože síce sú akrylové farby vodeodolné, ale lak ich životnosť určite predlží. Najjednoduchšie je použiť lak v spreji, matný alebo lesklý, ale treba si dať pozor na dve veci. Takže poprvé, lak podstatne dosť smrdí, takže kamienky nelakujeme v byte. A po druhé, lak môže rozmazať centrofixku, ako striekame veľmi zblízka alebo vo veľmi hrubej vrstve. Ak nie sme nejaký sprejovací typ, môžeme použiť aj bežný exteriérový priesvitný lak, ktorý sa nanáša štetcom. Verím, že vám toto video pomohlo pri vašej tvorbe a je super, že ste aj vy súčasťou tejto myšlienky, ktorej cieľom je rozdávať radosť a úsmevy. Prajem vám veľa radosti a inšpirácie pri maľovaní a príjemnú zábavu pri ukrývaní a hľadaní.